Predstavte si, že pochovávate niekoho blízkeho. Zaplatíte si poslednú rozlúčku s nie práve najlacnejším kremačným obradom, ale pozostatky nebožtíka v urne si nie a nie vyzdvihnúť. S takýmto scenárom sa už niekoľko rokov boria pohrebno-cintorínske služby v Poprade. Väčšina zákazníkov si spopolnené pozostatky svojich príbuzných preberie do 14 dní od kremačného obradu. Taký je štandardný postup. Na druhej strane sa nájdu takí, ktorí si urnu jednoducho nevyzdvihnú. Stávajú sa aj prípady, že pozostali nemajú záujem už o urny. Z toho dôvodu priamo v dome smútku máme 55 nevyzdvihnutých urien. 12 z nich je bezdomovcov, čo sa ešte dá pochopiť. No ostatné urny majú pravdepodobne niekde svojich majiteľov. Bohužiaľ pozostali zaplatia kremáciu, ale už o ten popol ako taký nemajú záujem. Pracovníci sú bezradní s dlhodobou úschovou nebožtíkov, nerátal dokonca ani zákon o pohrebníctve a tak sú povinní urny uchovávať celé roky. Aj keď zasadnú prachom, nikdy nevedia, kedy sa majiteľovi uráči urnu vyzdvihnúť. Jeden pán prišiel si pre urnu a vlastne sme zistili, že 15 rokov už tu máme uloženú. Toto je naša najstaršia urna ešte z roku 1975. 35 rokov bez povšimnutia, to už asi nebude náhoda. Pohrebno-cintorínske služby sa preto v súčasnosti snažia podobným situáciám predchádzať. Každý pozostalý je telefonicky skontaktovaný, že už sa vrátila urna z kremácií. Na vyzdvihnutie zabudnutých nebuštíkov majú pozostalý čas už len do budúceho roka, kedy by mala v Poprade pribudnúť rozptylová lúka. Keď už nič, budú aspoň odpočívať s výhľadom na tatranské štíty. Budú urobené rozptyly všetkých týchto urien, ktoré sú tu.